16. výročie narodenia jednej z najvýznamnejších osobností grécko-katolíckej cirkvi na Slovensku, jezuitu profesora Michala Lacka, si pripomínali v jeho rodisku v Krásnej nad Hornádom. Pochod za život je neodmysliteľnou súčasťou diania vo Washingtone v Spojených štátoch amerických od 70. rokov 20. storočia. Podporiť toto podujatie svojou osobnou účasťou sa rozhodol aj eparchiálny biskup Parmy, vladyka Milan Lach. Pri príležitosti z tého výročia narodenia profesora Michala Lacka sa v dňoch 18. až 19. januára uskutočnila v Košiciach spomienková slávnosť na grécko-katolíckeho kňaza jezuitu, slovenského národovca, vedca, historika i spisovateľa, ale predovšetkým dobrého priateľa mnohých Slovákov, roztrúsených po celom svete. Dvojdňové spomienkové podujatie malo za úlohu priblížiť tak osobu, ako aj dielo profesora Lacka dnešnému človeku. O to sa postarala predovšetkým vedecká časť spomienkového podujatia v podobe kolokvia v Centre spirituality Východ-Západ Michala Lacka v Košiciach. Spomienkové dvojdnie vyvrcholilo v jeho rodisku v Krásnej nad Hornádom archierejskou svetou liturgiou, ktorú s dvoma biskupmi slávilo aj 14 kňazov byzantského i latinského obradu. Tak táto spomienková udalosť, ktorá sa dnes tu konala v Krásnej nad Hornádom z príležitosti storočnice patra Michala Lacka, je veľkým požehnaním pre nás, pretože môžeme si na neho hĺbšie spomenúť ako doposiaľ a zároveň je to v roku Patra Lacka, kde Slovenský inštitút v Ríme to vyhlásil a v tomto roku to korešponduje aj s rokom Jana Pavla II., ktorý je v Polsku a takisto bude 100 rokov 18. mája. A keďže oni boli dvaja v Ríme a pomerne sa často navštevovali, tak aj toto pripomenutie jedného a druhého je pre nás veľkou vďačnosťou a aj vzácnosťou. Michal Lacko odišiel v roku 1945 ako mladý jezuita študovať do Ríma, kde bol aj vysvetený za kňaza. Po nástupe komunistického režimu a jeho snahe zlikvidovať grécko-katolícku cirkev sa nemohol vrátiť do Československa a zostal v exile. Stal sa vysokoškolským profesorom a spoluzakladal Slovenský ústav svätých Cyrila a Metoda v Ríme. Zároveň však Michal Lacko pomáhal s obnovou grécko-katolíckej cirkvi v Československu v roku 1968. Počas normalizácie podporoval prenasledovaných kňazov a stavbu chrámov, či pomáhal s pašovaním náboženskej literatúry. Komunistická štátna bezpečnosť približne 20 rokov sledovala jeho aktivity, pričom sa ich snažila mariť alebo zamedzovať mu v kontakte s príbuznými. Mal také šťastie, či nešťastie, že vlastne skoro celý život prežil v Ríme, vo Večnom meste. A keďže už politická situácia mu nedovoľovala sa vrátiť na Slovensko, tak vlastne tam rozvinul celé svoje dielo. Ako profesor, ako ochranca Slovákov, grécko-katolíkov, ako taký veľmi spriaznená duša pápežov, tých troch, štyroch, s ktorými sa osobne poznal a ku ktorým mal stále dvere otvorené. Bol to človek skutočne veľkého srdca, ktorý miloval. Miloval svoju prácu, miloval svojich študentov, miloval všetkých ľudí a rozdával sa im. Rozdával sa im až do krajnosti.
poviem, že zodral sa v tejto láske blížnym, ktorú čerpal samozrejme od Pána. A tak vlastne dozrel veľmi skoro pre večnosť. Povieme, že odišiel veľmi skoro, ale u Pána Boha to bol práve akurátny čas, v ktorom ho povolal do večnosti, pretože naplnil všetko, čo mal naplniť podľa neho, podľa našich iste plánov alebo uvažovaní. Ešte by sme čakali od neho veľmi veľa na tejto zemi. Ale on už vlastne pôsobí vo večnosti, tam v cieli. No a krásna môže byť na neho hrdá, ale aj grécko-katolíci a vôbec všetci Slováci, pretože on sa zapísal takými zlatými písmenami do dejín, do histórie cirkvi, do histórie národa, do histórie Ríma, ale predovšetkým do histórie tu krásnej, kde sú jeho korene, odkiaľ vyšiel, kde sa narodil. A krásňania teda sú na neho veľmi hrdí ešte aj dnes a verím, že budú hrdí ešte aj ďalšie roky, storočia. Pretože taký velikán sa nerodí každý rokom alebo každé 10 ročie, ale že ozaj to je čosi vynimočné. Páter Michal Lacko zomrel 21. marca 1982. Bol pochovaný na cintoríne Campo Verano v Ríme a jeho ostatky boli na Slovensko prevezené v roku 2002. Spolu s ďalším veľkým slovenským grécko-katolíckym jezuitom, otcom Michalom Fedorom, sú pochovaní na cintoríne Svätej Rozálie v Košiciach. Jeho meno nesie i jezuitské centrum spirituality Východ-Západ v Košiciach, ktoré je vysunutým vedeckým pracoviskom Jezuitskej teologickej fakulty Trnavskej univerzity a ktoré má za úlohu šíriť a prehlbovať intelektuálne dedičstvo kresťanského východu a približovať ho odbornej i širšej verejnosti. Ochrana života všetkých ľudí, aj nenarodených, je hlavným cieľom podujatí, ktoré spája spoločný názov – Pochod za život. Téma sa spája s otázkami umelých potratov i eutanázie. Podujatia tohto typu sa organizujú v mnohých štátoch a patria k aktivitám pro-life hnutia, ktorého cieľom je ochrana života každého človeka a jeho dôstojnosti. Pochod za život je neodmysliteľnou súčasťou aj diania vo Washingtone, a to od 70. rokov 20. storočia. Je pripomienkou verdiktu Najvyššieho súdu USA z roku 1973, ktorý znamená legalizáciu umelých potratov v Spojených štátoch. Výročie tohto verdiktu je pre rôzne kresťanské spoločenstvá v USA každoročne príležitosťou na to, aby žiadali zmenu súčasných pravidiel. Medzi účastníkmi pochodu a zhromaždenia bolo aj tento rok mnoho mladých ľudí, študentov cirkevných škôl z rôznych štátov USA. Ochranu života už pred narodením však prichádzajú podporiť aj mnohé rodiny s deťmi či starší ľudia. Moje pocity z pochodu za život v Washingtone boli celkom zaujímavé a pekné. Je úžasné, že sa dokážu z tejto krajine ľudia tak spojiť pre jednu dobrú vec, ktorou je ochrana života nenarodených detí. A vidno fakt ten zápal v nich a neboja sa prezentovať tento svoj názor, ktorý je správny. Tam spievajú tu, zoznamujú sa tu náhodou ľudia len tak medzi sebou. A celkovo cíti z nich tú energiu, že vedia, za čo bojujú a vedia, že to je správne. Nezažil som takýto veľký zástup ľudí už dosť dlho, bol som trochu šokovaný, som dosť unavený, ale stalo sa to za to a som rád, že som tu mohol byť. Trasa pochodu viedla cez ulice Washingtonu až k ústavnému súdu. Medzi jeho účastníkmi bol aj eparchiálny biskup Parmy vladyka Milan Lach,
ktorý takto prišiel medzi svojich veriacich, aby videli svojho hierarchu o úcte k životu nielen hovoriť, ale aj konkrétnymi krokmi niečo robiť. Sláva Isusu Christu, milí diváci televízie Logos, grécko-katolíckeho magazínu. Pozdravujem vás z Washingtonu, z hlavného mesta Spojených štátov, z pochodu za život, ktorý každoročne sa organizuje tu za účasti, ako môžete vidieť, mnohých ľudí, kde títo ľudia aj v zime pochodujú nie preto, že majú z toho zábavu, ale preto, lebo im záleží na ľudskom živote. Si uvedomujú, že ľudský život je hodnota i darom, ktorým sa nehazarduje, ale s ktorým sa nehrá. Nielen od počatia, samozrejme od počatia, ale až po jeho prirodzený záver ľudského života. A z tých myšlienok, ktoré aj odzneli tu či na sláveniach Eucharistie, alebo počas tohto pochodu, ma zaujala hlavná jedna, ktorú povedal pápež František, keď povedal, že aj títo ľudia nebojujú za nejakú ideu. My nebojujeme a nepochodujeme za nejakú ideu, ale bojujeme za budúcnosť ľudskej existencie, za budúcnosť človeka. Lebo v minulých 10 ročiach zahynulo pri týchto potratoch 62 miliónov ľudí. A to je niečo, čo je naozaj alarmujúce pre každého z nás, ktorý naozaj sme pozvaní a sme vyzvaní aj my k tomu, aby sme boli pozorní voči každému jednému ľudskému životu od jeho počatia až po prirodzený záver.